Ahoj, ja vás vítam u tohoto videa a dneska to bude ukážka takej mojej menšej poličky pre moje šlajk aj s boxami, alebo lepšie povedané s výbehmi. A tam budú všetky moje šlajk kone, ale majú aj svoje boxy. Čus! Ak toto ma vidíte. No, ideme na to. Takže dáme sa do tohoto prvého výbehu. Sú tu otváracie dvere. Potom tu mám môjho sultána, to je klajzelský žrebec. A keby ste chceli niečo vedieť, tak som chcela od farby, lebo malujeme obývačku. Potom tu je tornádo. A to je tenisistský mimochodník Valach. Potom tu vzadu je Sheila, to je tinkerská kobila. Potom tu je s mašličkou peknou modrou hanoverská kobila Akara. A potom tu je ešte jej sestra, lebo sú tie isté. A tu je jej sestra, teda hanoverská kobila Ankara. To je Akara bez N a toto je z N Ankara. Dobre, potom tu vzadu máme ďalší výbeh. Tu je haflingerský poník. To je počkajte. To je Kasper. Potom tuto vzadu je fríska kobila a to je Čakara. Pardon za to svetlo. Potom tu je teda lipitánska kobila a to je moja Iskra. Tam vzadu toto, to je môj hanoverský žrebec a to je Kasi s peknou modrou dekou šlajch. Potom tu je moja posledná, ako z veľkých koní, moja arabská kobila Anabela. Pardon, že nie je utočená, ale tak. Krása. A keby ste si chceli všimnúť, že čo tie kone majú na sebe, tak to som im také ozdoby urobila. Tak. A tuto majú z prvého boxu, teraz z prvého výbehu jedlo. Odtiaľto si to budú brať. Potom tu majú mrkvu z druhého výbehu. A tu sú teda psi. To je teda mačka, to je Lali. Potom tam je zlatý retriever, ale ten není od šlajch. Ten neviem od koho je. Ale není to šlajch, ale ja som to dala ako zlatého retrievera. A je to Sally. Potom tu je Bernardín, alebo jak sa volá? Neviem, ale je to Fena a je to Ťapa. A potom tu je ešte zlatý retriever, moja Fena, a to je ja neviem ani, ako sa volá môj vlastný pes. Nevadí, ja si potom zmyslím. Dobre. A ešte ešte tento malinký, to je nemecký ovčiak Štenia a je to Penny. Dievča je to. Takže. Áno, toto je bože. Lesy. Takže toto je Lesy. Potom tu je Apalosa žriebe. Tu má taký mini výbeh pre žriebetka a poníky. Takže tu je teda Apalosa žriebe, to je polárka. Potom tu je štetlandský poník, Lucky Star, to je ako keby šťastná hviezda. A potom tu mám ešte Pinto žriebe a to je Shaggy. A je to žrebček. Takže toto bude skoro všetko, ale ešte nie. Potom sú tu deky, domáce vyrobené.
Potom sú tu ohlávky a vodítka. Tu je Katarína, teda Kristýna. Potom tu je... Počkajte. Potom tu je teda Natália. Toto. A toto je Stella, ktorá mi spadla. To nevadí. A teda tuto dole tuto je jazdiareň, teda kruhovka a tu sú už stajne, tu vzadu. Tak. Takže. A ak chcete vidieť naozajstné pierko z papagája, tak sa ideme naň pozrieť. Hurá! Šup sem. Šup sa. Toto je naozajstné pierko z hovoriaceho papagája. Naozajstné. A to mi dal môj flair. Dobre. Ale my sme teraz pri koňoch, nie pri vtákoch. Takže toto je asi z videa všetko a ahoj na budúce. Pa, pa.